hlasy, ktoré môžem darovať smeru. Ja by som prosil k téme trošku, dobre, smerovať a... No a tak je to vlastne... Ako nie, ale na to môžeme potom... Je to replika na repliku. A na to sa môžeme dohodnúť potom na samostatnú tému, kde to budeme preberať, dobre? Zastavím, ale môžem potom pokračovať. Dobre, ďakujem. Chcete reagovať, pán Sirák? Ja akurát k tomu, že tie autority nemáme preto, lebo je takýto volebný zákon, ktorý už je tu predvolený kampaň astronomických sumách. Ďakujem. Čo sa týka volieb, tak by som povedal, na to sa zhodneme, že od volieb k voľbám je to vždy volebná fraška. A to ľudí odrádza. To ľudí odrádza? A to umožňuje týmto kvázi autoritám, tak to bolo povedané, ktoré prerastli, ale z ktorých sa vyklúli vlastizdácovia a zločinci, tak to im umožňuje držať sa pri moci a respektíve odovzdať si štafetový koríček raz pri vlade modrý a z červený. Dobre, ďakujem. Ty si chcela technickú poznámku? Dobre, ďakujem. Ešte jedna technická poznámka tu na... Faktická. Dobre, ďakujem. A potom ide Dáška. Jedna faktická poznámka. Nemal by si pri svojich dobrých nápadoch jedným dýchom vyslovovať túžbu po osobnostiach a vkladať vizny Jana Čarnogórskeho. My sme na dvaja novinári z práce a my vieme o tej najminulosti celé tej ďalej. Dobre, ďakujem. On nemôže za svoju rodinu. Dobre, ďakujem. Ideme ďalej. Bol basi. Ja poviem jednu vec. Aha, dobre. Bavíme sa o tom, že sa nedodržujú ľudské práva. Čarnogórsky vyštudoval za komunistov, ktorý mohol byť komunistov. Vlastne všetko. Uvedomte si, že ľudské práva sa nedodržiavali takto, lebo ostali pri moci komunistickí právnici, ktorí sú úplní blbci, pretože vôbec nerešpektujú nad zákon nad všetkými národnými zákonmi, a to je vážne zhromaždenie OSN, ľudské práva zákon. A keďže právnik, tam nestačí, že neznal zákon o spravodlivosti, tam je neznal zákon a trestná. To znamená, že všetci právnici na Slovensku sú zločinci, no. Ktorí môžu byť... Ja by som k tomuto povedal jednu poznámku Čarnogórskému. Čarnogórsky není vinný to, čo nerobí, ale je vinný za to, že za komunistov bojoval za určité ľudské práva, nazvime to teda, hej, bojoval za to, že sa zdražuje. A dneska prečo nebojuje, že sa zdražuje? Čiže to je len jedna taká minimálna poznámka a je stále čo rieši, čo vtedy chcel mať riešené. A dneska nie je. Čiže on by dobre, mal riešiť... Dobre, ja by som chcel ukončiť... Áno, len... Keď sa Ovečiarovi bolo, že proste, že elektru, že nevedela, čo to mal financované, to bolo myslím okolo 50 miliónov eur, hej, to sa proste počúvalo všade. Či to bolo v televízii, či to bolo v rádiu, či keď človek išiel autobusu, to sa preberalo stále, alebo keď v novinách to bolo. A zaujímavé, že v roku 2007 sa Jan Čarnogórsky mladší stal majiteľom, myslím okolo 100 miliónov korun, hej. On tento človek namiesto na rozdiel od Ovečiara, ktorý bol predseda vlády, neurobil doteraz zatiaľ nič, nebol nejaký zviditeľný. Zrazu bolo napísané, že zrazu sa nejako stal majiteľom 100 miliónov korun. By som bolo dobre, že by sa pozrieť, že vlastne, že odkiaľ tie peniaze, ako sa k tomu dostal, hej? Lebo keď niekto bol predtým predseda vlády, tak už dajme tomu niečo prerobil pre čiastočne, jeden čas robil pre
dajme to pre 5 miliónov ľudí. Hej, potom sa vám to zvrhlo oproti nebu. A Jan Čarnogórsky, mladší, ktorá žiadnu takú funkciu nemal, by som bol rád, keď sa to zistilo, že odkiaľ sa stalo, čo mu to pán Božko poslal, alebo odkiaľ sa to stalo s tým majiteľom 100 miliónov korun. Robert, na Roberta Fica sú niekde také tlaky, že zlodia, alebo čo, on tam má byť za možno, že za 100 tisíc eur, alebo koľko. A Jan Čarnogórsky sa zrazu stal majiteľom 100 miliónov korun, roku 2000. Dobre, ďakujem ešte veľmi stručne, dobre, lebo ešte máme dvoch ľudí, dobre? Ja len doplním jednu vetu. Mieril som trošku inde. Totižto u nás v redakcii sa udialo to, že starý Čarnogórsky posielal Židov do plynu. A mladý Čarnogórsky chcel žalovať prácu proste, že sme to zverejnili. Ktorý mladý? Jano Čarnogórsky. Doktor Čarnogórsky. Dobre, ďakujem. Ja iba tomu poviem, jaký bol taký, bol onaký... Dobre, tomu musím povedať, ja sa tomu mám aj tu. V Čechách tých disidentov bolo viac, Dinsby, Havel a tak. U nás sme mali takéto maličné jednotky. Jedine, kto sa postavil proti režimu na Slovensku, bol Jaro Čarnogórsky a aj bol zabasnutý. A on nevedel, že 17. 11. bude odpad režimu. Možno ten režim by mohol byť doteraz. Ale bol, lebo bol menej cirkvi, lebo chcel prehľadovať cirkvi. Problém je to, že za čo bojoval tedy, mal by aj dneska za tie isté hodnoty bojovať. Dobre. To je problém. Dobre, ďakujem, ideme ďalej. Dobre, ideme ďalej. Po februári pred novembrom vypísoval poklotok v Martini, kde som býval, preč vládol komunistických buržov a ich rokajov. A čo sa týka Čarnogórskeho... Dobre, ja by som sa vrátil k téme. Tak on už nebol vo funkcii, do plynu posielal Kubala a toho komunisti obesili. Čiže on čas odišiel z funkcie. Dobre, ďakujem pekne. Môžeme tomu samostatnú tému, potom keď to niekto chce a vrátime sa, teraz ešte uzavrieme kolečko, dobre? Tak nech sa páči. Dobre, takže môžem? Ja teda môžem svetlíšť veľkú faktickú poznámku. Pre mňa osobne všetko, čo tu poviem, mám zase skutočne vrti ako môj názor. Pre mňa rok 89 bol bábko, je bývalo vrátane hercov a celé tie kulisy. No prečo na Kúrského nebo? Bol basa. Ale pre mňa, myslím, že pre mňa... Ale to sa vás Dobre, pokračuj váš pán. Dobre, ďakujem na to, môžeme zase ďalšiu tému spraviť. To je téma na veľmi bola iná téma, ako sme vlastne tu teraz kvôli tej autorite. Takže ja pánu Sivákovi veľmi pekne ďakujem, lebo naozaj aj táto téma je podstatná, je veľmi dôležitá. A pre mňa osobne, alebo vo mne evokuje to slovo autorita vzor. A vzor skutočne, súhlasím s pánom Molnárom, začína a musí, teda mal by začínať od detstva. Čiže rodičia, učiteľ a tak ďalej a tak ďalej. Nemyslím nejakom postavení manžel, manželka a tak ďalej, pán Molnár, prepáčte teraz, možno sa na mňa nahnevate, ale cítila som tu tak trošku z toho vášho prejavu také mužské poškrabané pere. Žena a muž, človek, nikdy nie je viac ani menej. Či je to žena, či je to muž. Čiže také rodine by mal byť ten vzťah podľa mňa rovnocenný. A takže žiadne ženy, že do domácnosti tak ďalej, že ženy niekedy naozaj dokážu oveľa viac ako muži. Môžem to povedať, aby som nezachádzala príliš ďaleko, ale súhlasím s tým, že naozaj malo by to začať od rodiny. Pre mňa osobne môžem vám povedať, skutočne ja už nemám 20 rokov, ani to netajím, nie je to žiadne tabu, mám 49 a pre mňa zostal, čo je dosť smutné, vzor môj otec. Môj otec a to svojím prístupom, postojom k tomu, jak nás viedol a dodnes vedie, morálnym hodnotám, morálnym zásadám, napriek všetkému, čo teda zažívame, prežívame, vždy sú na prvom mieste naozaj tie morálne hodnoty, čo si veľmi cením a vidím, že naozaj je to veľmi, veľmi cenné. Takže začať podľa mňa treba od toho detstva, potom tí učiteľia. V tejto téme by som ešte povedala, učiteľia, viete dobre, aktuálne, štrajk učiteľov, chystá sa štrajk učiteľov, vieme to. Dosť ma mrzí, aj som to verejne kritizovala, alebo teda respektíve dosť kritický postoj som zaujala, nakoľko učitelia budú štrajkovať za vyššie platy. Pochopiteľne, hej, je situácia taká, jaká je, že žiaľ Bohu sú nutení, áno, štrajkovať za vyššie platy a tak ďalej, aby mohli aj tí študentov lepšie pripraviť. Oni mali doma lepšie
pripravenú pôdu pod nohami v rodine a tak ďalej. Ale myslím si, že je to veľká chyba ako vzor pre tých študentov. Pretože študent zase len bude vidieť, kde má tú morálnu hodnotu, prečo ja idem alebo za čo idem vlastne sa postaviť. Boli peniaze, len za peniaze. A ďalšia vec, čo sa mi na to nepáči, je trieštenie. Zase ten študent má tam vzor. Nevidí tam jednotu, jednotu celého národa. Keď už chceme za niečo bojovať, myslím si, že sme skutočne teraz už v takej kaši a v takom bahne, že sme na jednej lodi. Takže to nie sú len platy, ale sú to porušovanie ľudských práv. Presne ako ste povedali, je to sledovanie, je toho strašne, strašne veľa, je to proste žumpa. Neviem, či som sa vyjadral správne, ale žumpa, to je bohužiaľ. Zatiaľ sme, ešte... Bude druhé kolo, môžete si zapísať a potom bude druhé kolo. Takže to je tým učiteľom, no, myslím, že tu som povedal všetko. A teraz ešte teda, keď dovolíte, tak za tú dobu, čo ja už teda sa snažím aktivizovať a prešla som, podporila som nespočetne veľa protestov. Povyvádzala som kade, čo je pravda, aj v Národnej rade, aj neviem, povedala som si svoj názor vždy, vlastizrada a tak ďalej, to tam nestalo chýbať, lebo to je moja srdcová záležitosť, nakoľko strategické podniky naozaj vybudovali naši aj rodičia poctivou prácu a tie boli rozkradnuté. A to sme bohužiaľ mi dovolili a dopustili, takže... No bohužiaľ, áno, to všetko jednotným vysvetlí, ako o tom je. Takže na túto tému sme mali možnosť, teraz sobotu, Rádiu Lumen, Janko to tom vieš, aj som vedel, vlastne pán Molan, my sme sa už o tom nezvali, to je jedno. Bol tam pán Potocký, bol tam pán doktor Tomkuliak, ja som tam bola a ešte myslím pán Huran, tiež právne. A povedali sme naozaj, môžem povedať, pán Boris Koroni, moderátor nám umožnil skutočne naživo živý vstup, tam nebolo absolútne možné nič manipulovať, žiadnu myšlenku, žiadny názor. Bolo to živé vysielanie, takže sme povedali, môžete si to kľudne vypočuť. Povedali sme tieto veci, ktoré nás trápia. Povedali sme si, myslím, že dosť ostro a dosť nahlas. A práve preto sme dostali, teda pán Koroni dostal okamžitú výpoveď. Iho, takže dostal, jak si hovoril. Na zmenu na fašistu to je. Hovoril o tom, že dostane. Ale už má, okamžitú dostal. Lebo sú cirkevní, to preto. To nie je, no. To tam není problém, že to je jedno. To nebudem teraz rozoberať. Nás samozrejme zmenu a budú mleť na fašírku, to berme tak, ale je to aj z toho dôvodu, že práve do 17. pán Molár, o tom chcem hovoriť. Snažíme sa naozaj zjednotiť celý národ, pretože pokiaľ sa ten národ nezjednotí, nemôže skupinka ľudí rozhodovať o ja neviem, to je jedno, od bodu A až po bod Z. To už tam musí byť priestor na diskusiu so širokou verejnosťou, s odborníkmi, nie žiadnymi, jak tu hovoríme, autoritami, lebo tie už bohužiaľ nemáme. Pre mňa ešte je to pán Sivák a aj pán Molnár, ktorý tiež otvoril ľuďom oči. A vlastne všetci, ktorí niečo urobili a povedali nahlas verejne, nebáli sa otvorene a odvážne. Takže k tomu by som chcela povedať, že snažíme sa robiť, čo môžeme. Začali sme tým rádiom a pôjdeme postupne. Samozrejme, že to nikto nečaká. No už nerádiom, lebo už ho vyhodili. Už ho vyhodili, ale ideme ďalej. Ako nesmieme zostať stáť, nesmieme zostať tak a nesmieme nás omlčať. Koho ešte nevyhodili, prihláste sa. Nemá maslo na hlave, tomu natrieme. Ale tak vám teraz poviem, tu sú, ja nemôžem povedať, že sú to požiadavky, ale sú to body, ktorými sa zatiaľ väčšina ľudí stotožňuje. A kľudne môžete aj vy teraz, keď už sme tu, niečo k tomu povedať. Pán Sivák o tom vie, on sa s tým už oboznámil, prečítal si to. Takže môžem vám to prečítať rýchlo, tak skrátka, aspoň v zmysle článku, lebo, však sa tu dá treba konať, presne tak pán Mula, konať. Lebo naozaj rozprávanie, mlátenie prázdne s vami a proste len o tom zaobalovať nemá cenu. Na takých bodoch, ktoré budú platiť pre celý svet, nesúhlasíme, ak sme mali pred mesiacom debatu, že len tu nás máme riešiť to z našej veci. Dobre, môžem, pre chvíľu som to povedala. Celý národ. Nie celý národ, celý svet. Tu nás program je dokončený kolo. Áno, a potom, áno. Takto dokončme kolo k téme a potom bude samostatný kolo. Ešte k téme, keď niečo máš, pán Sivák, sa chce vyjadriť. No,
máš konkrétne k téme ešte na pána Sivaka nejakú otázku? Myslím, že som povedala tak zhruba. Dobre, chcete sa vyjadriť k tomu? No. Ja by som našiel jednu, lebo ona sa obrátila na mňa a mám jednu takú rodinu. Smečovala. Len ona len odpovedala. Len krátko. Chcem povedať toľko, že som korunný svedok, že sa tu robia útoky voči rodinám s cieľom rozbiť rodiny na Slovensku. To je proste základný cieľ nejakých vrchných, čo to riadia. A vás by som poopravil, tu neprebehla v 89. roku žiadna revolúcia a žiadny Čarnogórsky a títo to nemanipulovali ani Budaj, ani nikto. Tu sa proste dohodla Amerika so Sovietským zväzom, proste, že ten socializmus padne a tajné služby vo všetkých štátoch, lebo to bolo všade naraz v celej Európe. Čiže my nemôžeme o osobnostiach a autoritách absolútne hovoriť. Všetko vlastne. A potom, čo sa týka tej rodiny, tá rodina je v rozklade. Nie skres to, že ženy dostali moc síly za to, že tie tajné služby robia všetko preto, aby tých mužov zničili v tých rodinách. Preto tým ženám dávajú rodinu. Dobre, ďakujem. Áno, tak ideme. Beatka? No, vlastnejšie. Ja by som chcela teda zareagovať na pána Sivaka. A mňa viacero teda myšlienok oslovilo v tom, čo ste hovorili. A napríklad oslovilo ma to, že autorita, že nie je autoritárstvo, okay? Že chcem teda, že ja som tá autorita a chcem teda, že aby ostatní mňa počúvali, lebo som autorita, ale to, že je to o zodpovednosti, že vlastne autorita je ten, kto je zodpovedný, teda je schopný reagovať v tých daných situáciách. A v podstate to súvisí aj s takouto ďalšou myšlienkou, že kto nekoná, vlastne, že aj ten koná. Taktiež, toto ma tiež veľmi oslovilo, lebo vlastne práve tým nekonaním, proste keď nekonáme, tak veľa vecí jednoducho sa deje. A taká tretia myšlienka, čo ma oslovila vo vašej prednáške, tak to bolo aj to, že keď niekto je teda nejakým šéfom, povedzme v nejakom podniku, že mal by mať teda záujem o verejné blaho. Takže proste nie, že ja som ten šéf, takže ja teraz proste neviem, budem si mať nejaké výhody, budem si jednoducho brať tie veci a budem kradnúť, ale že ja som tam na to, aby som vlastne tam bol pre ľudí a vlastne pomáhal tým ostatným ľuďom. No ale povedz mi si, či sa kapitalizme, keď napríklad to dneska financie. Prepač, teraz ona otázka, dobre. Myslím si, že hej, pretože ja si myslím, že to závisí od konkrétneho človeka. Proste od konkrétnych ľudí. Je možné, aby ľudia, ktorí riadia nejaký podnik, mali teda záujem o verejné blaho. Proste áno, je to možné. Je to iba o tých konkrétnych ľuďoch. A ešte ma zaujalo po tom, čo ste hovorili neskôr. V podstate vy ste spomenuli teda, že každé voľby sú v podstate, alebo pred voľbami, že je to teda iba volebná fraška. A to by ma zaujímalo, že či tento svoj teda pohľad alebo túto skutočnosť, že či to aj nejak verejne niekde prezentujete, či to hovoríte. Lebo tu ste to povedali pred nami, ale že či si to dovolíte povedať niekde aj pred študentami alebo neviem, v akadémii vied a teda som to povedal tu, to znamená na verejnosti. Povedal by som to aj v iných a inokedy. A myslím, že v tom sa aj zhodneme a dokázali by sme spoločne aj
priniesť ďalšie argumenty, prečo teda to tak je a prečo to teda takto vyzerá a ako hlavný dôvod teda toho aj nízkej volebnej účasti. Čo ja viem... Ja teď na YouTube, je to, môže to počúvať viacej ľudí, ako keď je prednáška na vysokej škole, čiže to, je, to znamená, že to je proste, je to na verejnosti hovorené dosť. Alebo tak toho, som sa tak už vyjadril aj teraz, ale nie je to niečo také, s čím by som sa vyjadroval za každým, za každou rohu ulice, alebo niečo nie tak. Teda, a to chcem povedať, že by som mal teda, keby sa ma niekto na to pýtal, prečo som to povedal, tak by som mal samozrejme predložil nejaké argumenty. Inak, čo sa týka tej autority, teda autorita znamená, že ja sám som autorom svojich činov. Ale zároveň to znamená, že umožňujem druhým, aby tiež boli autormi svojich činov. Takže tá autorita ona sa nezastavuje pri mne. Ona ako nákaza by sa mala prenášať a opakujem, a to nejde len teda o autoritu učiteľa, ale aj inú autoritu, ktorá by mala o niečo také usilovať, to znamená umožniť aj druhým, aby tiež boli autormi svojich činov. Inak je tam je to nebezpečie toho sklzu, že teda do toho autoritárstva, do mocenských vzťahov a zneužívania moci autority. Ďakujem. Dobre, ale môžem ťa poprosiť k téme, aj keď ty nebol na prednáške. Určite, že k téme. Čiže kríza, ja hovorím k téme. Kríza autority a povinnosti. Ja vždy hovorím k téme. Len vždy to neprezentujú, hej, aký práve hovorím manžel a tak ďalej. A žduchajú do mňa na gorile. No, škoda, že som nebol teda na prednáške, dúfam, že si ju pozriem. Tak k tej rodine by som chcel povedať, chyba vždy je, že sa idealizuje. Ja nepoznám rodinu, kde by hlava otec bol nejaký ideálny človek, ja poznám bez fotov, hej, aj rodina proste a to, že ženy majú možnosť tiež pracovať a tak ďalej, zúčastňovať sa spoločenského života, to je len dobre, lebo sú rovnocenné. Problém je inom, obráťme to. Povedali ste, že žena chce hento, tamto, tamto a muž na to nemá. Tak muž by mal na to mať, lebo štát by mu mal na to dať, lebo pracuje. Ďalšia vec, poznám samca Kolára, ktorý hovorí tamtu chcem, tamtu chcem, tamtu chcem. Lebo má toľko peniazí, že je si robí, čo chce. Čiže on robí rozvrat. Tak sa to dá. Tak. Ďalej, takže Kolára sme už spomenuli a emancipovanú ženu. Hej, on má všetky emancipované. O rodine sme hovorili, o tých rytieroch nebudem, myslím, že netreba podotýkať viacej, každý, mnohí nesúhlasili, proste rytier bojoval za feudála a nebojoval za chudobu. Ja to sú talafatky. Ja by som tomu chcel povedať, že rytieri boli, niektorým vyčítali, že bývali na tým dáto a podobne, ale oni mali vojnovú povinnosť. Nebolo, zakiaľ bola doba rytierov, dosť nebojovali poddaní, ale tí, akože mali sa lepšie, ale sa na druhej strane museli bojovať, prišiel čas vojen a v tom stredoveku bolo tých vojen ako dosť. No, čiže súhlasíš, že bojovali za feudála, nebojovali za chudobu, je tak? Rytieri boli šlachta, hej, rytieri boli šlachta, ale ľudia majú pomýlené v niektorých veciach. Proste pozrieť sú vojnický zámok napríklad, alebo oravské povedia si, no takto teda žila šlachta postaruč, hej, v minulosti. A to majú veľmi pomýlený názor, lebo proste, lebo vojnický zámok napríklad bol postavený približne 100 rokmi, pred 100 rokmi, v tom stave, ako poznáme dneska, aj mnohé hrady boli zrekonštruované v období pred 100-150 rokmi, v období romantizmu a v skutočnosti tá šlachta žila porovnateľne ako patriciovia v mestách, keď by človek dobrá. A tie hradby neboli náhradou na to, aby on si tam sadol nejaký rytier alebo šlachtic po ten múr a tam si pozeral, že ako ľudcu si žije, ale tie hradby náhradov prvotne boli robené na to,
aby proste keď prišla nepriateľ, Tatári, Turci alebo iné proste iní nepriatelia, aby mohli sa schovať dedinskí, vidiacki ľudia za hradby hradov. Čiže ak to úplne dáme do detailov, tak boli to šlachta, tak to je taká dobrá poznámka, ale nielen šlachta, boli tam aj žoldieri, najímaní a tak ďalej. Čo sa týka o tých poprosil, že dokončíme to kolečko, potom môžeme už urobiť rýchle kolečko, keď ešte niekto k tomu má k téme a potom by sme sa vrátili. Ja už badám posilnú dobu, že to, čo sa dialo za komunistov, za socializmu, po reforme, teda po Gorbačovovi, tak už sa trošku smelo kritizovať a nesmelo sa nabúravať systém. A počúvam teraz všelijakých poslancov, naposledy tu bol tiež jeden pán nejaký poslanec, to bol, či čo to bol? No to bolo. Ty vieš, čo to bolo. Tak tiež skôr tak alibisticky tiež, a pritom má skúsenosť aj komunistickú a má aj súčasnú. Proste, že my korilácii, že to sú všetko pobehajovia a poslanci, že vraj sú múdri, majú IQ, len bohužiaľ nemajú cítenie altruistické. To je jediná chyba. No, lenže ja by som tomu podotkol inú vec. Nielen, že zabili Kennedyho a tak ďalej, ale vyšetrili to. Čiže inak čo ešte poviem. Mnohokrát aj za komunistov, aj v dnešnej dobe, aj za feudalizmu, aj za otrokárstva sa našli vždycky jedinci, ako napríklad Zapata. Zapata dostal pozvánku, aby išiel do parlamentu, on ho odmietol. Neodmietol ho preto, že mal nízke IQ, ale preto, že mal ešte aj väčší altruizmus, jak všetci tam dokopy. Proste potrebovali sa ho zbaviť, tak ho chceli prijať medzi seba. On to odmietol, tým pádom ho museli zabiť, lebo on by väčšie revolucionároval. Takže títo poslančíkovia, ich tézy sú proste minimálne. No. A to nie, Zapata. Konkrétne Zapata. Zapata. Takže ten rozdiel medzi poslancom a poctivým človekom Zapatom. Autority treba trošku rozstriediť. Autority bol Kristus, autorita bol Lenin, hej. Menili režim celosvetové dianie. Potom máme autority. Národniarské, to je Štúr, to je Štefánik, to je Hlinka. A dokonca aj medzi nimi troma je obrovský rozdiel. Obrovský. A nebudem spomínať maďarských. Petofiho bol správny chlap a ten Košut to bol Heizer. Dúfam, že sa nebude vykýpať, lebo to som až takú veľkú nadávku nepovedal. No. Takže to sú autority. Spomenulo sa to aj Havel, hej? Havla potrebovali. Havla potrebovali, aj ho akože velibli, že má nadhľad, ale v zápätí sa uškrňali a hovorili, že to je snílko, že to je blbec. Konkrétne Tečerová. Oni nepotrebujú takých. A pritom nesplnil si ani svoju úlohu. Havla si nesplnil svoju úlohu a ešte na ňo kýdali. V zápätí. Potrebovali ho a ešte aj kýdali. No a čo sa týka tých volieb, áno, nie je autorita. Autoritou je čo? Kresťanstvo, lavičiarstvo, národniarstvo, to je autorita. Autorita sa preniesla do týchto skupín, do týchto strán. Je jedno, či tam je Kamenný Hrušovský, alebo či tam je ďalší, alebo bude ďalší. A podobne. V iných stranách. Čiže čo treba urobiť? Strany nevyhovujú. Tak potom ani nepotrebujeme tam tie autority, aj keby sa našli, lebo oni sa nemôžu ani nájsť, lebo proste to sú skosnatele ideológie, to sú skosnatele, jeden a druhý, právo, ľavo. Čiže ani oni ani autoritu nájsť nemôžu. A teraz nevedia ani sa vysomariť z toho, že pravica sa kedy proste sa pozvieha. No jak sa môže pravica pozviekať s kapitalistickým systémom? Ako sa môže s ich myšlienkami pozviekať? To není otázka 5 rokov, 10 rokov. Ako, ale to není ani ich účel, ešte tak povedz to, ani není ich účel. No oni sa čudujú, že sa nevedia pozviekať. A na Fica nadávajú, pritom on robí, čo môže a tiež nezmôže nič, lebo má za sebou tiež korporácie. Ale aj Kravole mohol. No to už ale neviem, že by to všetko rozoberali.
A čo sa týka privatizácie, bohužiaľ ľudí zlegalizoval, bohužiaľ, lebo bol veľmi nenažraný, egoistický, vedel, že nie všetci budú z toho profitovať a išli do toho. Čiže išli sami proti sebe. Takže treba bojovať proti režimu a nie zdôrazňovať to, čo... Lebo ja keď idem s niekým hrať karty a viem, že môžem vyhrať aj prehrať a hrajú tie karty a oni ľudia hrali o tú privatizáciu. No moment, Janko, to ťa ale preruším, ale nevedome. Veľa ľudí o tom nevedelo. Rozumieš, nepoznajú zákony. Ľudia sú klamaní. Ani presne, boli klamaní, čiže ani šajnu nemali o tom, aký megapodvod sa tu deje. No, nemali šajnu, to máš pravdu, ale ja som obehával jednotlivé proste tieto strediska a ľuďom som vyprával, tí, čo to organizovali, som je hovoril a ja mám sa čím preukázať, lebo som uverejnil pár krizieb o privatizácii. Našťastie mi niečo uverejnili určití ľudia, takže ja sa viem dneska aj preukázať, že som s tým nesúhlasil. A kritizoval som to, bohužiaľ, nie slovom, ale kresbou, ale aj tam je vyčerpávajúca celá odpoveď moja. A ľuďom, keď som to predostieral, že budú oklamaní a tak ďalej, vôbec na to nereagovali, nemali na to kapacitu. Tak ja keď dneska im vysvetľujem, čo majú robiť, tiež nemali na to kapacitu. To je problém. Lebo chýba informovať. No a keď už sme u tých teda autoritách, sme si spomenuli teda svetových dejateľov a národňanských dejateľov, čiže každý spĺňa určitú úlohu. No a my potrebujeme ako dneska autoritu? Potrebujeme zmeniť režim, potrebujeme si ujasniť, aký režim. Nie v detailoch, ako ústavu a takéto prkotiny. To sú prkotiny. My potrebujeme zmeniť režim a to sa lepšie charakterizuje ako detaily. Detaily sa môžu potom proste už v činnosti. Čiže my potrebujeme autoritu nového režimu. Ale mnohí to nechcú nájsť. My keď sme hovorili pred mesiacom, ja som povedal, ako sa máme nazvať a tak ďalej. A nie riešiť to len u nás na Slovensku. To treba dať výzvu do celého sveta. Zatiaľ by som skončil. Dobre, ďakujem. Pán Cujak, chcete k tomu reagovať? Čo sa týka striedania tých systémov spoločenských, tak je treba to vidieť v nejakom chronologickom poradí. V tom chronologickom poradí to síce nasleduje. Jednak aj medzi sebou, čo ja viem, čo sa týka feudalizmu, kapitalizmu, tak nie je medzi nimi ostré rozlíšenie. Jedno môže mať ešte isté prvky toho predchádzajúceho a zároveň môže sa aj v 20. storočí môžu sa objaviť isté charakteristiky otrokárstva, otrokárskeho systému. Áno, toto stále tu, toto nebezpečenstvo tu stále je. A môže mať s tými aj feudalizmus, môže mať isté pozitívne črty v porovnaní s tým, čo sa deje. Ano, dnes. A napríklad vidíme z faktov, ano, čísla sú fakty a označujú fakty. A hovorili sa o tejto šlachte. Šlachta teda požadovala pre seba z toho, čo dorobil ten podaný, 9%. Cirkev 10%. Dohromady je to 19%. Ale dnes vychádzajú z Eurostatu, z serióznej štatistiky vieme, že zo Slovenska odchádzajú z každého platu 2/3. To znamená nie 19%, ale 60%. To znamená, že porovnajme si obidve dávky. V tomto ano, vychádza feudalizmus v pozitívnejšom svetu. A to neznamená, že chceme feudalizmus. No, ano, takže je takže aj čo sa týka konania a dejín, tak ide teda aj o to, aby teda takéto veci sa nediali, aby sme nerobili horšie veci než naši predkovia. Z toho, v tom je teda dôležitosť poznať tých, ktorí nás prešli a poznali ich skutky. A to práve povedali teda iní, že čo sa týka aj vyučovania histórie, tak na našich školách a osvojovanie si dejín a historických faktov, tak
to takisto je, je škola teda po tejto stránke si neplní teda svoju, svoju funkciu a história nie je to učiteľkou života. Takže a čo sa týka toho ostatného, tak to boli teda komentáre. Neviem, či bola ešte nejaká taká, taká konkrétnejšia otázka. No konkrétnejšia bola to, že som definoval určité autority. S pani Čarnobúrsky je veľmi diskutabilný, myslím, že Kristus, Lenin, Zapata a tak ďalej. My sme boli skôr zatiaľ v takej rovine, že sme nehovorili o menách. Samozrejme, že ďalšom ano, treba, treba nejaké také vzory, treba nejaké ilustrácie. Aha, toto by odpovedalo tejto definície, ten zase nie a tak, tak to, to, to isté. To... A to isté tomu, aký ma, aká má byť, a čo má zosobňovať dneska autorita, aký obsah, lebo ten obsah je dôležitý. Nie, či si my budeme baviť o nejakej autorite, že v detstve sa menej pocikával, ale my musíme definovať obsah. Takto, ja by som to, ja by som to možno toto kolečko ukončil s tým, neviem, ešte Dáška, ty si chcela niečo. Jak som povedala, kvázi požiadavky. Dobre, no, ale ja ešte dokončím teda to všetci, kolečko. Ale toto som chcela, pán Siakovi, to, k tomu, čo teraz povedal, môžem, že tam, čo ste hovoril, tak, že odchádzajú tie peniaze zo Slovenska, čo je, to je strašná, to je katastrofa, to je naozaj, veľa ľudí, čo o tom nevie, tak ani si to nie predstaviť. Denne, vrátane, sloboda, nie je to zaplatená produktivita práce. Tak. Čiže toto môžeme povedať, že to je novodobé otrokárstvo. To znamená, že na platy učiteľov peniaze sú. Oni podali výkon a podľa ústavy musia mať za ten výkon plácu. A ja to... Ale nie len oni. Samozrejme, to je, s tým treba súhlasiť, že toto je skôr, tie požiadavky majú raz anarchistický, ano. Že teda raz tá kategória, raz iná a tak ďalej. Že tu teda chýba tento, sa hovorí, systémový prístup. Ale opakujem, ten produkt je vyrobený. Peniaze na tie platy sú. A od toho je politika, aby teda tie prostriedky, ktoré sú, aby sa dali tým, ktorí si ich zaslúžia. No, ja tam si vás v vašej poznámke, k mojim poznámkam, by som len toľko povedal, že k mojim poznámkam ste povedali veľmi málo a stroho. A čo sa týka vašej poznámky, áno, dočítal som sa aj ja, že bolo menej teda tej neproduktívnej masy, tých 19% a produktívnej bolo obrovský. Dokonca som sa to dočítal aj v dejepise pre základné školy v dnešnej dobe. A bol som zhrozený, keď som toto číslo videl, lenže ja som bol zhrozený to, čo tam nebolo napísané. Ako je možné, že bola väčšia chudoba, keď viac ľudí pracovalo na menšiu zverbu? Čiže to je problém. Dobre, ďakujem. Beata, ešte slova? No, ja som chcela povedať vlastne k tým platom učiteľov, že pre mňa to bolo v podstate neuveriteľné, ale je to skutočnosť, že povedzme, že minister financií ako dokáže učiteľom povedať, že nebude na zvýšenie platov o 10%, ale jednoducho, že sa nájdú peniaze na Európal a takisto peniaze na nejaký štadión, nejaké ihrisko, ktoré sa nám stará. Tak to je pre mňa jednoducho neuveriteľné, že na štadión nie, ale proste bude. Takto, ja by som sa týmto otázkam nechcel vyjadrovať z toho dôvodu, lebo tam sú obrovské väzby. Buď zmeníme celý systém a nebudeme sa o tom eurovále vôbec musieť baviť. Ale potom musíme vedieť, ako funguje euroval, že tam pozaj možno musíme dať. A to, že poviete, že je na platy učiteľov, no není na nikoho už platy. Dobre, ďakujem. Na nikoho. Ďakujem. Je.
Na nikoho. A ja potrebujem plat, a ty nás všetci potrebujeme plat. Toto dneska nevyriešime. A neučiteľia potrebujú platy. Toto dneska tu neviriešime. Áno, ďakujem. Ja vám všetkým sa vám ďakujem za vaše názory a reflexie. Všetci sme jedineční. Čiže všetci vidíme svet inými očami, inými okuliárami a to je dobré. A k tým osobnostiam, pre mňa sú osobnosti napríklad Baťa, Murgáš, Pecval. Hovorilo sa tu o podnikateľovi Baťa, bol podnikateľ, aj majiteľ, ale on všetok zisk vracial naspäť do firmy. On si nechal len plat, ktorý potreboval na svoj úroveň, áno. Všetko dával naspäť do firmy, alebo keď už bol starostom, tak vlastne ako do mesta. Čiže toto sú pre mňa, ako ja som technik, tak toto sú pre mňa autority a Murgáš, Pecval nemusím rozberať, tí, čo poznajú, ich poznajú. Čiže, alebo Tesla, nebol síce Slovák, bol Chorvát, či Srb, Srb, tuším. No, ja som sa ešte jednu otázku chcel tu na pán Siváka nejak ušlo, lebo ja som si zaznamenal, že anonymný dáv si nevie vybrať otáznik. Teraz, toto je tvrdenie, alebo to mi neušlo nejak, tá súvislosť. Taká veta mi akože ostala v ušiach a... No, myslím, že toto konštatovanie teda chápeme, ale samozrejme nestačí ostať pri tom. Však to sú práve v tom dave, to sú tie individuálne iniciatívy, ktoré môžu túto anonymitu prekonať. Ďalej aj odhaľovanie týchto iniciatív, toto všetko by pomohlo výsť z toho začarovaného kruhu anonymity davu, pričom sme svedkami v dejinách aj sú na to techniky, aj dnes, ako sa práve s davmi manipuluje. A práve na základe toho, že tie davy sú anonymné a udržiavajú sa v tej anonymite. Nedovolí sa, aby niekto, ako sa hovorí, vystrčil hlavu. Ano, potláča sa práve iniciatíva. Takže v tom je tá... A v tomto zmysle, áno, dáv je ako jeden človek. Nepredstavuje nejakú novú kvalitu. Takže o tom sú... To je vec, aj vyžaduje podrobnejšie skúmanie alebo nejakú odbornosť, iný odborník, ano, ktorý by prišiel na sociálnu psychológiu a tieto techniky, tak by nám o tom vedel povedať viac. Preto ma to zaujalo, lebo je to častý argument hlavne intelektuálnejších ľudí, že my predsa nemôžeme chcieť priamu demokraciu, aby hlúpy dáv rozhodoval o dôležitých veciach. A nemôžeme referendum dovoliť, lebo hlúpi ľudia by si odhlasovali zvýšenie platu a čo ja neviem. No, ale práve tam... Jožko, hlúpi, prepáčte. No, hlúpi by som ten... No, neinformovaný, ale nie hlúpi. No, ale toto je argument väčšinou intelektuálov, to sa s nimi rozprávam, že priamo demokraciu nechceme, Bože chráň, anonymný dav by nám akože... riadil nás. Samozrejme, médiá plňa svoju úlohu a pokiaľ ľudia nie sú informovaní, ja a nie médiá, tak nemôžu hlasovať. Ja hovorím o médiách, hovorím o ľudí, ktorí... To je jedno z mojich súvislí. Ja som zabudol práve dodať ešte k tej téme, tej rodine, že tá rodina nie je funkčná. Našťastie tie rodiny dostali civilné kodexy, civilné zákony, civilné normy, ako sa majú správať. Dneska už ani po zákonu nesmiete dať decku, lebo vám robia problém. Čiže tie zákony sú dôležité. A preto aj pre tú nový systém my potrebujeme nové zákony. Lebo my nepotrebujeme túto hlupú masu, bo ona fakt hlupá je. My potrebujeme pre ne zákony, spravodlivé. Ďakujem. Tak aj pre tú rodinu, pre tú hlavu. Lebo ona je svojvoľná, robila sa čo chce, z vlastnej uchýlky si vybíja na deťoch a podobne. Dobre, lepšie zákony ako dneska treba. Ďakujem. Teda iní teda konštatovali, že dnes človek je masový a fragmentovaný. Ano, nie je zorientovaný a valí sa na ňo
množstvo všetkých vplyvov, ktorého drobia, by som povedal, ešte na ďalšie, to myslím na ďalšie. On je sám atóm, ale ešte sa delí, tak ako sa štiepa atóm. Samozrejme, že táto anonymita, ona sa stráca čím viac, čím je tá skupina, alebo ten dáv, menší. A tá anonymita rastie s veľkosťou toho dávu. A priama demokracia je práve o tom, ju praktizovať v menších spoločenstvách. To sa stalo napríklad aj Rousseau, jeho výročie narodenia sa teraz pripomíname. On napísal spoločenskú zmluvu, ale on ju napísal pre Ženevčanov. Ale Francúzi si mysleli, nie, to je pre nás. A tam došlo k tomu posunu. Si to vysvetlí, že to je teda pre vtedy, ano, veľký štát, ale on to tak nemyslel. A v tomto ohľade on bol zneužitý. To znamená, že tu treba aj, keď sa hovorí aj koľko volebných obvodov, treba teda isté iný teda prístup, iné usporiadanie, ano, hovorí sa tu o tom o volebnom zákone a tak ďalej. Treba teda taký systém, ktorý túto anonymitu a výber kandidátov od niekoľko stranických a tak ďalej, neznámých ostatným, toto všetko treba vylepšiť, prekonať. Takže, ale inak hovorím, že sú tu davy a že sú anonymné, no tak to je fakt. A na tom sa dnes aj takýto spôsob riadenia je tu prítomný. Čiže môžeme povedať, že... A ovládanie. Môžeme povedať, že tá priama demokracia v tom hlbokom význame, že hlboká demokracia vlastne môže fungovať len v skupine ľudí, ktorí sa zmestia do jednej miestnosti alebo na jednom námestie. Alebo v jednej obci, že sa poznajú navzájom. Dá sa to tak povedať? No tak takto. Že musí to byť ten osobný kontakt, áno? Že... Lebo tu nám môžeme priamo rozhodovať, aj hlasovať, ale ako náhle už je nás viacej, tak už nemôžeme priamo. Prepáča, ty máš už tú pravú hlasovať za niekoho iného? Alebo nie, ja hovorím, že ten ideál priamej demokracie, ktorý vlastne ešte Platón vymyslel, podľa mňa sa dá realizovať jedine v skupine ľudí, ktorí navzájom sa zmestia do jednej miestnosti, alebo na jedno námestie. Teda v optimálnych, nazvíme to, optimalizácia, optimálnych teda nejakých skupinách a spoločenstvách. A to už, čo to je to optimálne v danom prípade, no tak to už treba vymedziť. No lebo napríklad, čiže keď už chcem komunikovať s inou komunitou, povedme my sme tu komunita, tak musíme niekoho poveriť, dať mu nejaké právomoci a splnomocniť ho a pokiaľ to nesplní, tak odvolať druhého. Vlastne toto je systém aj švajčiarsky vlastne, lebo tam je kosladenský systém, či zastupiteľský systém, áno, ale tí zástupcovia idú do spodu, áno, čiže systém budú aj do spodu. Je tak idú zo spodu a kontrolovaní sú zo spodu a ty a každý má možnosť sa k tomu vyjadriť a jeho hlas je platný. To znamená, nikto jednotlivec a jeho názor nezanikne. Áno, nezanikne. Čiže tá anonimita vlastne je tými regulami a tými dohodnutými pravidlami vlastne vyplovaná. Takto, Platón v jednom bode není a nebude prekonaný a to je ten bod, že nesmie byť nerovnováha, že nesmie sa naskytnúť extrémy. Všetky extrémy treba potrieť. Čiže skupiny všetky na svete budú rovnako fungovať, ak ten zákon zabezpečím v každej skupine. A nemusia sa navzájom poznať. Čiže to je podmienka všetkého. A potom tie skupiny si môžu, čo sa navzájom vidia, môžu si rozoberať to, či tam postavia hento, alebo či tam postavia tamto. To si môžu v tej lokalite potom riešiť. Ale musia byť tie skupiny zdravé, to znamená, že nesmie tam prerásť extrémizmus. A ten musí byť zabezpečený v celom svete. Dobre, čiže ja by som hovoril, že dobrý sluha zlý pán. Áno, čiže všetkého s mierou. Všetkého veľa škodí. Ale ja by som teda chcel teda poprosiť, vzhľadom na to, že ešte chceme jednu tému prebrať. Urobíme ešte jedno kolečko, v tejto téme veľmi, veľmi rýchle. Dobre, kto chce niečo povedať, ale stručne, urobíme rýchle kolečko a potom prejdeme k ďalšej. Ale počkaj, ideme na rado. Chcete sa vyjadriť k tomu? Jožko, ja by som chcel k tomu tej platónskej demokracii takú krátku poznámku, že by sme mali vychádzať, musíme si uvedomiť, že tam bolo vtedy, že otroci tam boli.
Aj Spojené štáty americké odsi boli demokracia, republika a celú prvé polovicu 19. storočia bolo to otrokárstvo. Až potom by sa zbavili týchto predsudkov a založili demokraciu na náboženskej rovnosti, na národnej rovnosti a na rasovej rovnosti, potom sa stali najvýznamnejším štátom sveta, čiže... Dobre, ďakujem. No aj práve, preto tam nevydializovalo, aby tam neboli otroci. Prepáč, ja by som povedal, dneska není témou Platón, ale právna demokracia. Mňa vlastne, moje reflexie k tomu, čo sme počuli, ako boli. Ja by som ako teda urobil rýchle kolečko, dobre, k tej téme, k autoritám. A prosím vás veľmi rýchlo, dobre, len poznámky a už nereagovať. A potom sa vrátime k tej téme. Dobre, ďakujem. Tak, dobre, tak ja by som povedal, čo ma napadlo, že by sa dalo skutočne urobiť. Sila by ste dali, že tá anonimita, keď je väčšia skupina, tak je aj väčšia sila tej anonimity a keby sme na miesto tých zákonov, ušitých na mieru, skúsili vymyslieť, ako rozptýliť tú anonimitu, ako už teraz podporovať každého, aby si dovolil byť sám sebou. No tak, to je právo a zákony. To znamená, zároveň by mala... Niektorí do tých zákonov musia dorásť. Ja si pod tým predstavujem strašné množstvo... Mali na tých rôznych úrovniach platiť tie pravidlá, až zákony... Aj Hitler musí do toho dorásť. Nemôžeme dať všetkým moc. Idiotom nemôžeme dať moc. Možno, ja hovorím ešte, kým je ten systém taký prehnejší, aký je. Namiesto zmeny systému môžeme podporovať ľudí k tomu, aby neboli anonimní. Štát, ktorý nie je vymedzený právom, alebo teda právny štát, to sa dá ešte konkretizovať, no tak potom je organizáciou zlodejov veľkého formátu. Teda je vymedzený právom, alebo je organizáciou zlodejov veľkého formátu a medzi tým nie je nič. Takže musí byť, na každej tej úrovni musia byť nejaké pravidlá, ktoré každý rozpektuje. Hej, ale ide napríklad o to, že keď máte veľkú skupinu ľudí a tým, že sú zanonimizovaní napríklad na nejakej prednáške, tak sa boja povedať svoj názor. A mne ide o to ich podporiť, ktorý mali povedať na svoj názor. Ale keď všetko funguje, už netreba názory, keď všetko riadne funguje. Prepač, kde si teraz hosť? Autorita znamená, umožniť, aby aj druhí sa stali autoritou. A to robíme, že? To je naša práca. No také. Kríze. Teraz je na to dobrý čas. Ďalšia vec, ste tu vraveli v článku 154c a že naši právnici ho ignorujú. Keď sa vy dostanete na súd, môžete požiadať svojho osobného právnika, aby sa odvolal práve na 154c. Dobre, ale to nebudeme do toho, dobre, nebudeme teraz reagovať, lebo chceme ja nevnám ten článok, ale toto je jednoduchá logika. No, áno, áno. Pokiaľ platí vymožiteľnosť práva, čo máte platí. Na to teda ja musím reagovať. A fakt je treba dôkaz. 17 súdnych sporov. Fór je v tom, že predmetom štátneho tajomstva je príkaz vyšetrovateľom, prokuratúrom a súdom, aby ignorovali vo svojom postupe článok 154. Ignorovali. A to sa prevádza. Takže nám právnici, ale sú my priamo. Všetci komplet štátna moc. A vy môžete mať neviem akého právnika, tak nepomôžete si do súdu. Má svoju formulku, jednoducho obíde ten článok. Obíde. V tom je teror. Také zlobia nás, ktorý sa žiol rádnica, ale to by sme diskutovali do rána. Dobre, ďakujem, to môžeme ďalšiu tému máme dobrať. Áno, dokončme tú tému, dobre, rýchlo, aby sme mohli... Dobre, ďakujem, ináč potom sa ešte porozprávame, dobre. Máš tú tému, nemáš? Ja som načítal na 2 hodiny. Dobre, kto má ešte? Kto chce ešte k tejto téme niečo? Ja by som chcel povedať, sme trošku odbočili od tej autority, vy ste si neuvedomujete, že ste si stotožili za autoritu, s kladnou autoritou. Sice tu bolo povedané, že otec trčie decka, ale aj to môže byť práve autorita tá. Čiže aj ten pico je autorita, aj ten oný, ten Čulinga. A ja by som ho prídol na autorite Goebbelsa. Asi tak. Ďakujem. Čiže ďakujem. Mne sa páči akorát najväčšia
autorita morálky. Ďakujem. Tejto téme ešte? Áno, tej téme, nie, nie, no posledné ako kolečko tejto téme. No, už ideme nové kola teraz? No, ale ty si vyčerpal pred kolom, tak ťa preskočíme, dobre? Hej. Dobre, niekto? Poď a tam za radom ešte ty máš. No, ja by som zareagovala, že na Slovensku nemáme autority. Ja si myslím, že určite autority na Slovensku sú, ale práve to sme si odpovedali, že tento systém nedovoluje ukázať tie autority, nás ako obmedzujú to. A prečo reagujem na vás, teda, že ste hovorili, že teda ten Fico je autorita a tak ďalej, áno, je. Ja som to nazval, že strany sú autority. A potom sa pýtam, prečo poslúchame takéto autority? Strany sú autority. Keď vieme, že to sa spýtame. A na to je jednoduchá odpoveď. Chcete si odpovedať ináč? Prepač, nie, ale už to, už nemáme čatu teraz. Okay. No, ja som len chcela povedať, že je to naozaj veľká tragédia. Že vieme pomenovať, pomenujeme a napriek tomu budeme za tým človekom, tá samotná. A každý to vie pomenovať, každý jeden. Aj tí ľudia, čo sú na ulici, tak všetko presne vedia a napriek tomu konajú opačne. No ale keď máte ešte slovo, tak skúste odpovedať, že prečo teda ich poslúchame. No to neriešime slovo, teraz, nie. Teraz neriešime, teraz riešime rozdielnosť názorov. Momentálne riešime, že každý má iné názory. Ale dokončiť musia, dokončila, že nemôžeš nikoho nutiť. Ona sa rozhodla, čo povedal, nemôžeš nikoho nutiť. Stádo. Dobre, ale... Práve toto nekonanie je tým nedostatkom možnosti dnešnej doby. A sme stádoviti, sme sa potrebujeme moc. Dobre, ale to je na druhú tému. Ja by som možno pripravil, že ďalšiu tému samostatne len za pokračovanie a prehlbenie. Dobre, ďalší, kto chce uzavrieť toto kolečko? Téme konkrétne nie, ale to, čo ste sa vypýtali, tak prečo sledujú ľudia Fica alebo koho sledujú? Nejakých politikov, no pretože s ním majú lepších. Oni vedia, že sú zlí. Pozor, ale oni vedia, že sú zlí. Toto, čo my sme tu povedali, myslíte, že to každý na ulici nevie o tom? Ale však to je smiešné. Všetci o tom vedia, opýtate sa niekoho na politickú situáciu. A niekto sa to boja na vás povedať, vieš? Že sa boja povedať, to je druhé. Neboja sa na vás povedať, jednoducho, na čo tu budeme krikovať, keď sa o nikto nevýtajú. Čo ja budem hovoriť, že Fico je zlodej, keď len tak dobre, tak keď sa ma opýta niekto, mohol by som to povedať, hej, svoj názor na ňo alebo na kohokoľvek iného. Ale sú ľudia, ktorí nemajú tú potrebu, ale jednoducho to, že niekto príde a začne na podiu to rozprávať pred ostatnými ľuďmi, to ešte neznamená, že práve ten človek by ho mal nahradiť. Ľudia práve čakajú, že tam príde niekto, kto im